Takže ahoj ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. No a dneska tu máme pokračovanie z nášho singleplayer sveta z hry Ark Survival Ascendant. Trošku som hral offscreen, presunul som sa z tej hraničnej pláže, alebo ako som to nazval, proste s tou bažinou. Lebo mi tam v kuse chodili hady a tak a nedalo sa tom proste už normálne bývať. Rovno som si postavil aj takúto malú tečovú budku. A trošku som povraždil piráne, ktoré mi tu prekážali vlastne v tom transporte z tej jednej strany na túto druhú. Dal som sa naspäť senka, lebo mi to tu príde najbezpečnejšie. Len predsa je to ten najzákladnejší spawn. No. Ešte tej veci, čo som prišiel minulom dieli, že trošku ešte ponastavím ten svet, tak som všetko dal na 5, čiže aj taming, aj harvesting. A úplne super sa harvestí, myslím si, že to je o mnoho lepšie. V tejto budke mám oheň, ktorý mi tu trošku vytvára také teplo, svetlo, takisto aj jedlo. Mám tu aj takéto okienka, ak by som si chcel vetrať trošku. Alebo len predsa len vidieť, že čo sa tu deje, hej. Neviem, nie som si istý, že či tu stále ešte je ten spino. Potom ďalej XPčka som zdal na trojku, aby mi to išlo trošku rýchlejšie a vero mi to aj ide trochu rýchlejšie. A je tu stále spino. Myslím si, že zatiaľ nám táto lokácia bude dobre slúžiť. No ale navždy tu bývať nebudem. Samozrejme, môjim cieľom bude dneska si vytvoriť sedlo na Parasaura a možno by som si rád tamil aj Pteranodona. Alebo respektíve chcem tamil v tomto dieli Pteranodona, aby sme v tom ďalšom dieli mohli ísť už niekde trošku ďalej, možno už by sme mohli aj po Argenta vysajsť, lebo to je asi jediná vec, čo nám chýba. To si myslím, že ako keby sme išli po Argenta vysajsť, tak máme vybavené. Ďalšia vec, skúsim ísť na túto korytnačku, lebo jediná vec, čo ma brzdí, je fakt iba tá koža. Všetko ostatné mám, tam potrebuje nejaký fiber, nejaké drevo, ale to problém není. Stovka. Tak tiež mi načo zvyšilo aj trošku možné levely. Čiže je väčšia pravdepodobnosť, že spávne väčší level. Joj. To je koža, toto už bude určite, z tejto jednej korytnačky bude určite dosť kože na výrobu sedla. Čiže sedlo by sme už mali hotové. No a ešte doložíme drevo. Dobre, ešte jedna vec, mám tu takých 70 kože, hej. Čiže si môžeme spraviť jeden moždier. A few moments later. Čiže keď mi to padlo momentálne, hej, mi to padlo, čiže som prišiel o všetok progres, čo som tu postavil. Za ten, alebo teda odtedy, čo som si naposledy uložil. Čiže po naučení budem to ukladať častejšie, prvá vec a druhá vec. Odznova som postavil celý dom, trošku na inom mieste asi a vypadá trošku inakšie. Hlavne mi tu rastie veľká burina a mám tu kameň na krajičku úplne v rohu. A ešte mi chýba tá koža, čo som získal z tej korytnačky. Plus sa mi tu spalo nejaký ďalší spino. Takže neviem, prečo to v kuse padá. No ako vravím, budem si to musieť ukladať častejšie. Videl som tu niekde Parasaura, čiže by som ho skúsil zabiť. Teraz neviem, kde išiel. Ale až tak ďaleko už asi nemohol. No a tam máme druhého spina. Plus tuto ešte na tejto strane je tretí spino. Alebo mal by byť teda. No ešte som si za poukázal tele damage. No jasne, máme toho spina. No a tuto máme toho Parasaura. Je to iba 15, čiže ho takto pekne bolneme a idem ho zabiť kvôli koži. Z tej korytnačky by som získal niečo okolo tej, neviem, 60 či koľko kože. Alebo ja neviem, nie, niečo okolo 100, práve že to sedlo bolo už. Ale bola to stovka, čiže proti Parasaurovi to
Aj keď baj, Parasaura, joj, to Parasaura je dosť akože. Máme už level 22, čiže si konečne môžeme urobiť metalové veci. Potom si také narkobery a ideme skúsiť spraviť také prvé narkotika. Tý 17, to nie je zase až také zlé. To mi páči. No a samozrejme, keďže nemáme chladničku, tak zatiaľ dáme do dinosaura. Lebo vidíte, že mäso skazenie 8 minút a síce je to bylinožravec, ale funguje ako celkom dobrá lacná chladnička, alebo teda udiareň, je to jedno. Hej, ono v podstate teraz by som si mohol spraviť aj udiareň, ale myslím si, že je to na tento krát, na túto fázu asi zbytočné pre mňa. Čiže idem si pozrieť, čo som si vlastne, čo si všetko môžem odomknúť za tieto pointy. Som si nazbieral drevené štruktúry, OK, kožené brnko, nebudeme to zatiaľ riešiť. Určite čo budeme vždycky, alebo čo budeme proste potrebovať je toto, preserving, šípy, uspávacie. Keďže si robíme narkotika, budeme potrebovať aj recept na narkotické šípy, ktoré si mimochodom spravíme. Bude ich zatiaľ 11. Myslím si, že s týmto lúkom to nebudeme nejakú extrémnu kvalitu, efektivitu, nekvalitu. Ale myslím si, že bude lepšie ako nič. Ochočovať sa s týmito šípmi bude úplne super, len ten lúk trošku keby bol aspoň lepšej kvality. Ale na začiatok je to predsa primitívne, je to predsa primitívna zbraň, čiže samozrejme primitívna zbraň primitívnej kvality. Či to nebudeme nejako zase, hej, preceňovať alebo niečo. Práve že som rád za to, že sme sa dostali až do tohto bodu a relatívne rýchlo. Takže dobre, meso necháme piec, si si dáte ešte zoberiem na cestu. A myslím si, že som aj celkom ready. Konečne už môžem sedieť na môjom Parasaurovi, ktorý má mimochodom celkom dobrú váhu. Mimochodom stále ste mu ešte nevymysleli nejaké meno, čiže určite budem rád, ak mu vymyslíte nejaké meno. Je to teda chlapec, ako zatiaľ bude miesto voľné, bez vás pomenovávať nebudem, čiže ak sa taký jedinec nájde, ktorý rád pomenováva niečo po sebe, alebo len tak proste chcem byť, chcem mať svoj názov, čo dal dinosaurovi vo videu, tak určite, ak máte o to záujem, tak napíšte. A samozrejme, keď budeme mať viacej dinosaurov, tak píšte aj, že jednotlivo, že ktorý dinosaurus, aké meno, aby som vedel to meno priradiť. Tu máme malého dotika. No a keďže ideme na mesožravca, tak by sa úplne super hodilo toto meso. Čiže toto práve mi odložím sem, tak 18 minút jedno, alebo teda respektíve už každé. To je celkom dobré, by som povedal. Nezaujíma ma level. To 55. Mohlo by to byť trošku jedlé. Farši to by malo stačiť, možno iba jeden. 4, 5. 3, 4. 5, OK. Kožené oblečenie, to by nám malo dať trošku lepšiu odolnosť voči mrazom. A trošku aj väčšiu celkovú odolnosť voči damage-u. A dáme si niečo do odolnosti. Ideme zobrať teraz ten primit. Tak máme už ochočeného pteru. Toto samozrejme nášho pterovi potrebujeme dať aj nejaké poriadne žrádlo, takže mu dáme meso do hrtanu. Triesky dokonca netreba. Treba nám nejaké to vlákno. Nejaký ten kameň na opustenie, čo nám chýba, už je len drevo. Čiže tak. A nejaké hromadné ťaženie urobím vo vskrini, nebudem vás nejako zaťažovať. Hej, ťaženie nebolo nikde nejaké záživné. Alebo už keď tak spravím nejaké timelapse. Tie sú vždycky také, že nie úplne od veci, ak chcete, ja neviem, vidieť možno taký dôkaz, že koľko som toho naťažil. To by celkom dobre mohlo slúžiť ten timelapse.
že som si to nejako nečítal alebo niečo také. Dobre, päť dáme do rohu. Uložíme tam drevo, ktoré sme si nazbierali a toto zahodíme, hej, aby nám ešte váhu nerobilo. Máme dokonca 3 levely, takže rozmýšľam, čo by som mohol. Dobre, melee máme, OK, si myslím. Tak ja to dám asi všetko do života. Netreba to nejako asi veľmi. Do ničoho iného dávať. Teraz. No a poďme sa snažiť získavať taký ten metal. Taký metal by sme mohli ešte jeden. Počkaj, teoreticky potrebujem koľko? 6, čiže 6 krát 2 je 12. A OK, čiže potrebujem zazbierať 12 toho surového železa. Čiže mám 6. Tak, toto si vypneme, aby nám trošku išli hore FPS-ka. Pocítil som trošku také jemné lagy. Čiže, alebo lagy, no FPS dropy jednoducho, hej. Sa dá povedať, aby som bol trošku konkrétnejší. No a toto sú tie správne riveroky, ktoré som hľadal, z ktorých od začiatku padá úplne super množstvo toho metálu. No, dobre, toto by možno aj stačilo. Ja len potrebujem, aby som si nazbieral na ten úplne primitívny metálový krompáč, aby som mohol naťažiť trošku viacej, alebo nie trošku, o dosť viacej toho železa, aby som bol pripravený už a jednoducho, aby sa mi to všetko lepšie zbieralo. Tu zapálime už a máme 20 kusov, čiže z toho budeme mať krásnych 10 ingotov. To sa mi páči, no a ideme sa pozrieť na to, ako sme na tom s ingotmi, či s levelami. Máme tu crossbow, OK, to sa nám úplne zíde, si myslím, akože určite, hej, lebo predsa bude to mať o mnoho lepšiu efektivitu ochlačovania a samotne damage to má tiež lepší. Dobre, metal sickle akože fajn, ale myslím si, že z dropu nám dokáže padnúť tiež a dokonca aj lepšej kvality, takže ja sa do toho nejako nejdem starieť. A fúha, dáme si do váhy asi. Musím sa pozrieť na ten drop. Možno by tam mohlo byť nejaké sedlo na nejakých dinosaurov, ktorých mám. Či sa dá vôbec otvoriť, uvidíme. No, máme tu toho spina, ale level 45. A som 34, no. Tak nič. Ako trošku sa bojím toho spina, ale ja len dúfam, že nám senka nevbehne do nášho areálu, do našej mierovej zóny. Dobre. No dneska by som chcel ešte získať to sedlo na toho teru. Po prípade, ak by sa ešte niečo našlo, kľudne by som okašil. Nejako veľmi by som sa toho nebal. Tak, track. 50 kameňa a koža. Dobre. Takže tu máme už
kúpim aj kováreň. Krompáč už je na svete ako. To môžeme už zahodiť. Máme ďalšie levliky. No a idem s týmto tu parasaurom. Na tie River Rocky. Tu ich veľa nebude. Ale aspoň dáky samozrejme. Ešte zapískava pod so mňou. Akože je to dosť také, že ja by som išiel tam, kde je ten spino, len to je to, že tam je spino. Tam sa nachádza veľa tých River Rockov a možno by som ešte mohol ísť na druhú stranu. Tu sú, dobre. Tu ich známe. Som vlastne tejto, ktorý som začal ťažiť predtým. Čo tak bolo tie kamene? Máme Megalodona. Či? Dúfam, že to nie je veľký level. Ochočovacie šípy. Dokonca nejaký Prime Fishmeat. To odložíme určite. A keďže z neho kožu vlastne veľmi nezískame, tak by sa to mohlo ťažiť aj na pátom, tak. A z tohto kameňa máme dokonca aj ropu, to viem. Takže taká tá základná ropa sa nám zíde. Keby ste nevedeli, tak hľadajte takýto kameň pod vodou. Alebo koráva, alebo niečo z toho padá rozdol a kameňa a aj ropa. Môžu to byť rôznej farby, ako vidíte. Čiže určite hľadajte. Zíde sa vám to 100%. Lebo ropy takisto ako všetkého ostatného nie je nikdy dosť. No a získujú nejaké topánky, taký loot tuto, ale hlavne čo ma zaujíma sú tieto obyčajné šípy. To sme to získali naspäť asi, alebo ja neviem. No a potom ešte nejaké ochočovacie šípy. Čo je za mňa úplne super, hej. Z týchto Megalodonov a tak, z týchto väčších dinosaurov väčšinou padáva takýto loot. Čiže sa nečudujem, ale nie na to nejaká určitá šanca, nie vždycky to proste padne. No a tu už máme, vidíte, tie riečné kamene. Z tohto proste bude dosť a na kušu od toho chovu na sekeru. No takisto, aj keď si odokneme konečne už aj armor, ale tu už predpokladám, že sa dostaneme aj k tým metálovým noutám. Spino vypadá, že sa tam drží, no a padá tu modrý drop. Čo už tu sme mohli teoreticky mať na to level. Modrá není zase až taký vysoký level. To je tretie najhoršie. Alebo tretie najlepšie, ak ideme úplne zo spodku, teda je to jedno už aj, ale ako sa to vezme. Čiže ja by som to nejako možno aj skúsil obísť toho spina. No, dvaja spinovia na jednom mieste, wow. No, prechádzajú na druhú stranu, tak dúfam, že tam aj ostanú. Aha, ten modrý drop asi už, oči vidíte, zmizol. Ja sa tu bojím po tých spinoch proste ťažiť. Nechcem ich nalákať na tento smer. Hlavne oni by ma zabili, oni by mi zabili tohto parasaura. Ako na 100%. Čiže to určite nejdeme riskovať. Načne si naťažím také triesky s ním. No celkom dobre ťaží tie triesky, no. Ako najlepšie je na to Megaceros. No Megaceros. Takže to nemáme prístup. Čiže
Tak, tak, tak a tak. Dobre, sme už level 40, tie XPčka idú dosť rýchlo, hej, zatiaľ, ale potom to už pôjde dosť pomaly, keď budeme väčší level, čiže nebojte sa. Ak sa vám to možno zdá také dosť rýchle, tak ono to v skutočnosti není zase až také rýchle. Alebo je, ale v skutočnosti to už potom nebude až také rýchle, tak som to chcel povedať, no. 56, tam máme už metalový armor, čiže to je asi naša potom budúca priorita, ak dáky nenájdeme, lebo je možné, že nájdeme, ja neviem, 200-kový, 300-kový armor v drope, čiže tie dropy sa fakt oplatí v tomto ascendete lútiť. Ale zase zároveň aj myslím si, že tie dropy trošku sa oplatia aj dáko aj vybalancovať, lebo tie dropy mi trošku v niektorých tých častiach prídu dosť také neviem, prídu mi dosť také naplnené takými dosť zaujímavými vecami, hej, ten loot je taký podľa mňa je dosť ako OP, ale tak od toho by mali byť dropy, že by mali dávať také veci, ktoré sú hodné použitia, takže mne to nejako veľmi nevadí, ja sa nejako nesťažujem a proste som rád, že tie dropy aj trošku zmenili, že to není proste ten istý drop z arku, ktorý proste každý pozná, hej, už na tom niečo aj robili reálne. Chýba nám trošku fiber, uložíme si zase hru, keďže padanie, alebo toto celkovo to padanie v tom arku je dosť také nevychytané, ťažko povedať, že kedy mi to padne znovu, čiže radšej pre istotu to nechám takto. Máme krásny 90 narkotík, čiže ideme vyrobiť ďalšie šípy. Samozrejme budeme potrebovať aj obyčajné šípy, keďže tieto narkotické sa robia z takýchto šípov. Takže si urobíme 100 normálnych šípov, máme na to nárok, máme na to materiál, takže kľudne nebojte sa vyrábať po viacero šípov, len predsa tie šípy nejako veľa nevážia a nemusíte ich brať všetky do sebou. Dáte sa napríklad na polovičke 50 šípov, bohate stačí na taký hunt alebo na nejaké ochočovanie takých menších dinosaurov, alebo dinosaurov väčších, ale menšieho levelu. Čiže teraz by sme boli určite schopní ochočiť kľudne aj toho megalodona, ale ešte nám chýba tá kuša, čiže také tringoty, no akurát tu máme tringoty. Tu nám chýba ešte jeden ingot na sekerku, tak kuša sa nám už robí pomaličky. No a skúšol by sme dali toho pteru asi iba na jeden hit, si myslím, a kuša ako už je dosť iný level, ak by sme to chceli porovnať s lukom. Kuša už je dosť dobrá. Tam si samozrejme vložíme už tie narkotické šípy. One eternity later. No ľudia, čiže padlo mi to už druhýkrát. Ale tentokrát som si to stihol uložiť, čiže sme vlastne ešte kúsok pred tým, ako som spravil tú kušu. No. Ach, jaj. Nevadí. Neviem, čo s tým je. Dneska to padá trošku častejšie, ako dúfam, že s tým niečo spravia čoskoro. Neviem, no. Páka, ktorý nám tu chce ukradnúť očividne také veci. Myslím si, že také podobné úmysly mal. Tento pterovi dáme do životov. A
Tak senka zdáme tú kušu. No a spravíme si tak. A dáke padáky ešte. To sa tiež zíde. Budeme si to teraz sejovať po každom dosť dôležitom progrese, lebo fakt ako to padanie není samo o sebe až zase taký problém, hej, síce musím reštartovať počítač, ale niekedy to není až taký problém. Niekedy sa dá vlastne stornovať ten reštart, ale zapätí keď to nesejvnem a stratím 15 minútový progres, tak vtedy to je dosť na nervy a ako nechce sa mi to dorábať znova. A som rád, že tento dom bol taký jednoduchý, že som si zapamätal počet materiálov, či počet týchto stavieb a rozmiestnenia a tak všetko, čo som to mal predtým, lebo inakšie by som ten dom musel postaviť úplne nejako inak. A bolo by to všetko od veci, prvý záber je taký dom a druhý záber je zase úplne na nejakom inom mieste a vypadá úplne nejako inak, takže to sa potom celkom ťažko v tom už orientuje. No ale blížime sa už ku stovke narkotických šípov. Čo je na začiatok úplne v pohode a ochočili by sme s týmto určite aj Rexa. Už by sme s týmto ochočili aj Rexa. 2000 years later. No, dobre ľudia, čiže kvôli tomu to proste padá v kuse, to musím zapínať od znova a fakt neviem, čo s tým je, nechcem zase mať záberov, neviem koľko veľa z OBS-ka, potom si to musím všetko sám spájať a budú mať neviem koľko strašne veľa minút a tak. Myslím si, že to nemá teraz žiadny zmysel, už progrese sme spravili celkom dosť, máme nejaký základný dom, máme sedlo na Parasaura, máme Pteranodona, máme konečne nejaký kov, máme kušu, máme šípy narkotické, môžeme ochočovať v ďalšom dieli kľudne. Vo skrine by som skúsil, ak sa mi to bude dať, nazbierať nejaký chytín. A potom potom v tom dieli vlastne ďalšom by som spravil to sedlo na pteru, aby sme od začiatku už mohli normálne hľadať dinosaurov a chodiť po nejaké úplne basic dropy, ktoré nemajú v sebe nejakú veľmi nejaké ťažké veci, keďže náš ptero toho veľa neunesie. No a ja teda, mne teda neustáva nič iné, len sa s vami pre tento diel rozlúčiť. Tento diel, ako vravím, sme spravili toho celkom dosť. A som za to rád, čiže nezabudnite toto video ohodnotiť lajkom, aj keď sa vám, ak sa vám to video páčilo, aj napriek tomu, že to proste padalo, tak vy to neuvidíte, tú trápenie, tú bolesť, čo si tu ja prežívam. Takže dúfam, že sa to, ja neviem, o mesiac alebo by sa to mohlo čím skôr už napraviť a zlepšiť a tak, aby to už proste bežalo lepšie. A mimochodom, tí hráči, ktorí máte Xbox alebo takú hej tú konzolu, tak ako už ak o tom neviete, tak ARK už vyšiel aj pre vás, že určite ak chcete, ak máte chuť, tak samozrejme skúste si to zahrať na Xboxe. Ak ste sa nevedeli už dočkať konečne toho a ak náhodou túto novinu neviete, tak vám ju prinášam ja. Čiže fakt ako ale fakt toto rozlúčenie už je veľmi dlhé, takže ja sa už teraz s vami lúčim, nezabudnite ten like, po prípade odber, no a meno pre nášho nového kamaráta, no a samozrejme pre nášho starého tiež, dobre, tak sa vidíme, nazdar.